Zdraví vás Random Guys. A dneska si dáme strašidelnú preskúmavačku tejto budovy Sihoč. No ideme hore, pode vám. Ja vám ukážem tohto kameramana, ako ide hore. Tu má spektrálne plné. Niekto hore chodí. Áno, hej. Dobre. Áno, tam je vlak. To čo je za vlak? Čo ti dáva ľudia? Čo ti šibe? Poď. Dobre, poďme. To je smrad. Kámo, kúkajte na to. Špagety. Poďme. Poďme ďalej. Poďme. Poďme sem. Sem sa si kúpu. A čo ste? Ukážem to. Nie to. Odťaľujem sa. Áno, fakt, ale... Počkaj, chill, bro. Chill. Presne tak. Neboj sa. Chill. Ja by som ešte kouknul teraz doprava. Poď, ja budem pozerať. Nejdeme. Počuj. Ja tu počujem hlasy. Koľko? 2. Ale ja tu počujem hlasy. No Daj mi poďte. kameru. Daj, no poďte. Ideme tam doľava. Doľava. Nejdem doľava, bolsky. Stiednite na čisto. Poďte. Dávate like, dobre. Zapíte, ak beháš. Neviem. Dávate like. 3 roky to, alebo čo?